Vážení priatelia, dovoľte, aby som vám povedal viac o konkrétnych možnostiach použitia nášho výrobku Proveo Mega, ako a v akých plodinách ho možno s maximálnou účinnosťou použiť. Jednoducho povedané, ako málo stačí, aby sme na svoju stranu získali nesmierne mocného spojenca. Od samého začiatku sme chceli cenovo a technicky sprístupniť využitie špičkovej biotechnológie čo najširšiemu spektru užívateľov. Podmienkou bolo maximálne zjednodušiť aplikáciu, zjednodušiť ju s ohľadom na reálne, často stresové podmienky, v ktorých sa každý z týchto prípravkov v priebehu sezóny môže aplikovať. Veď vieme, aké sú úzke aplikačné okná v čase intenzívnych poľných prác a ako v tomto momente treba šetriť s časom. Preto sme náš výrobok nastavili na aplikáciu obyčajným postrekovačom na povrch pôdy či listov rastlín bez potreby následného zaorávania do pôdy. Výsledky týchto aplikácií boli prekvapujúco dobré. Preto sme ešte pritvrdili a začali sme spájať aplikáciu našich baktérií s aplikáciou pesticídov. Aj tieto aplikácie sa ukázali ako úspešné. Kontrola obsahu tankmixov pod mikroskopom potvrdila, že naše mikroorganizmy prítomnosť pesticídov dobre tolerujú. Dnes vieme ponúknuť výrobok, na ktorého aplikáciu nebudete potrebovať žiadnu dodatočnú investíciu do postrekovacej techniky a môžete ho bez potreby zapracovania do zeme aplikovať dokonca spoločne s pesticídmi. Jedinou výnimkou je zatiaľ spoločná aplikácia s azolmi a vysokými koncentráciami dusíka, napríklad s DAMom 390. Ale aj s týmito látkami možno spoločnú aplikáciu vykonať, ak sa postrekový mix aplikuje najneskôr do 30 minút po pridaní baktérií do postrekovej tekutiny. Často dostávam otázku, či naše baktérie odolávajú vysokému tlaku a rýchlostiam roztokov v tryskách moderných postrekovačov. Máme vyskúšané, že trysky s pracovným tlakom do 5 barov našim baktériám neuškodia. Aká je doporučená dávka? Nami doporučenou dávkou Proveo Mega je dávka 2 litre na 1 hektár. Táto malá dávka sa v praxi osvedčila a je vysoko účinná. Proveo Mega totiž na 1 ml svojho objemu obsahuje reálne 20 až 25 miliárd jednotiek bacilusa. Pre jednoduchú predstavu to znamená, že pri dávke 2 litre na hektár aplikujeme približne 4 miliardy odolných a životaschopných jedincov na 1 meter štvorcový. Toto množstvo je dostatočné na razantnú zmenu výživových pomerov v koreňovej zóne. Kedy je najlepší čas pre aplikáciu? Už som hovoril, že náš odolný organizmus je konzervatívny stratég. Na vykonanie svojej práce však potrebuje dostatok času. Každú aplikáciu je potrebné vykonať čo najskôr, ako je to možné. Teda čo najskôr buď samostatne, alebo spoločne s prvou aplikáciou pesticídov na porast. Ako prvú odporúčame jesennú aplikáciu do ozimín. Najúčinnejšími sa ukázali jesenné aplikácie do obilnín, repky, ale aj do makusiatého v jeseni. Teda najneskôr aplikujte Proveo Mega do konca novembra. Má to svoje príčiny. Baktérie sú totiž aktívne už od 5 stupňov Celzia. To znamená, že pri súčasných klimatických pomeroch vedia byť aktívne väčšinu zimy a môžu spoločne so ziminami profitovať z jesenej či zimnej vlahy. Porast potom do jary nastupuje v dobrej kondícii a podstatne lepšie pripravený odolávať jarným suchým či chladným periódam. Samozrejme, naše baktérie veľmi dobre fungujú aj na jar. Podmienkou je však znovu čo najskorší termín aplikácie. Do obilnín najlepšie od začiatku do konca odnožovania. Skôr je vždy lepšie. Do repky znovu čo najskôr, ako je to možné. Spomeniem krátko výnosovo najúspešnejšie aplikácie. Tou je za posledné roky jesenná aplikácia na strnisko po kukurici a následná sejba pšenice. Nami odporúčaná dávka úspešne rozložila pozberové zbytky po kukurici a v čase, keď to bolo najviac potrebné, došlo k nárastu objemu živín v koreňovej zóne pšenice. To sa priaznivo premietlo do výsledkov. Všeobecne platí.
že aplikácia Proveo Mega je výnosovo úspešnejšia po aplikácii na bohaté pozberové zvyšky. Dobrým kandidátom sú aplikácie na pôdy s kyslým či zásaditým pH. Tam je prirodzene kondícia pôdneho mikrobiomu a dostupnosť živín, najmä fosforu, podstatne nižšia. Sú to pôdy s pH pod 6 a nad 7,8. Všeobecne, okrem obilnín a repky, odporúčame náš výrobok do soje, slnečnice, zemiakov, koreňovej zeleniny, plodovej zeleniny, viniča a do sadovovocných drevín. Tiež máme za sebou veľmi úspešné aplikácie do cesnaku, cibule, olejovej tekvice, melónov a maku. Naši priatelia a odborníci z firmy Chemstar Slovakia, ktorý je výhradným distribútorom pre Slovenskú republiku, a firmy Envy Produkt Praha, ktorá je výhradným distribútorom pre Českú republiku, vám vedia kvalifikovane poradiť a v reálnom čase aj dodať účinný a bezpečný výrobok so silou odomknúť potenciál vašej pôdy. Tešíme sa na spoluprácu s vami. Robota s ľuďmi, ktorí chcú dosahovať špičkové výsledky bezpečným a udržateľným spôsobom, nám dáva energiu do ďalšej práce. Teším sa na váš záujem.